Predstava, že naši pedagógovia nemajú radi školskú mládež, je síce rozšírená, ale nie vždy opodstatnená. Sú aj takí riaditelia, ktorí voči mládeži prechovávajú tie najkrajšie city. Riaditeľ odbornej školy v Petržalke svojej študentke poslal takúto SMS-ku. Ja budem čítať, ako keby tam boli aj znamienka. Ahojky, miláčik. Chcem ti iba zapriať dobrú nôcku a nech sa ti snívajú krásne sníčky. Napríklad, že cez zimné prázdniny ťa vezmem do Rio de Janeiro. Smučky, cmučky, aníliček, tvoj F. Pán riaditeľ. Ona mu mala odpísať, stačí, keď budeme samé jednotky. Je jedna stará, ale veľmi dobrá hádanka, že aký je rozdiel medzi pedagógom a pedofilom. Že pedofil má deti oveľa radšej. Áno, bolo treba povedať, že to 15-ročné žiačke toto, no. 15-ročné? 15-ročné toto vypisoval 62-ročný jej pedagóg. Však? Mm-hmm. Tak, no. Tak som to čítal niekde, no. Ja by som ho preradil na univerzitu 3. veku. A už vidím, jak by... jak by písal tým babičkám tam, že hovorili, že myslím na teba cmuky, cmuky, ak nebudeš môcť prísť, pošli mi aspoň svoje zúbky. No čo iné by mohol písať? Stretneme sa na kolotoči. Tam by sa chytil. No. Začalo by to nazdar, starená. No. Viem si to predstaviť. Ja som bola kedy dávno začínal na vysokej škole s jedným kolegom. On tam zostal, ja som ušiel. Nie, nie. Ja som ušiel a on bol taký ako, našiel sa v tom pedagogickom povolaní a minule mi rozprávieš, keď sme začínali pred tými 25 rokmi, keď som niečo študentky naučil a dal im dobrú známku, tak sa mi chceli odvďačiť, tak mi doniesli bombonieru, fľašu, koňaku. Teraz, keď som, mám pred 60-kou, keď tie študentky niečo dobre naučím, dám im dobrú známku, tak mi hneď ponúkajú sex. Vážne? Tak ja tam... Vás to zaujalo. Reprodukujem, ako mi to rozprával. Ja, aby som neurazil, tak občas príjmem. Ale si hovorím, čo to už nemajú ani na tú bombonieru?